By začalo konanie vo veci vyhlásenia stavebnej uzávery v mestskej časti Košice Sever a vyústilo do stavu, že najneskôr od 1.1.2013 bude v mestskej časti Košice Sever vyhlásená stavebná uzávera v zmysle zákona. Dôvodová správa. Dňa 18.6.2012 bolo odovzdaná na mesto Košice petícia 1166 občanov. Príloha číslo 1. Na predmetnú petíciu odpovedalo mesto Košice dňa 10.7.2012 tak, ako je uvedené v prílohe číslo 2, a teda, že zaúsťovanie bytovej a domovej výstavby v mestskej časti Košice Sever pokračuje naďalej bez zmien. Vzhľadom na vyššie uvedené skutočnosti a prílohy a prístup kompetentných orgánov k tejto veci v tejto súvislosti je nutné z dôvodu potreby chránenia záujmov a životného prostredia pôvodných obyvateľov mestskej časti Košice Sever vyhlásiť stavebnú uzáveru v mestskej časti Košice Sever do prijatia nového komplexného územného plánu mesta Košice, najviac však na 5 rokov od dňa právoplatnosti rozhodnutia o stavebnej uzávere v súlade tiež citujúc s nižšie uvedeným zákonom, ktorý hovorí, paragraf 39. Rozhodnutím o stavebnej uzávere sa vymedzuje územie, na ktorom sa dočasne zakazuje alebo obmedzuje stavebná činnosť, najmä ak by mohla sťažiť alebo znemožniť budúce využívanie územia alebo jeho organizáciu podľa pripravovaného územného plánu. Stavebnú uzáveru možno určiť iba na nevyhnutne potrebný čas, najviac však na 5 rokov od dňa právoplatnosti rozhodnutia o stavebnej uzávere. Rozhodnutím o stavebnej uzávere nemožno zakázať ani obmedziť vykonávanie udržiavacích prác. Tento návrh, ktorý predkladá platforma 7 statočných, pán Tenaj a ja, smeruje k tomu, aby mestská časť, úrad mestskej časti začal podnikať kroky. To je len prvý krok k tomu, aby vôbec sa začalo riešiť aj touto možnosťou veci občanov. Preto poslanci si myslím, že by mali toto uznesenie prijať ako legislatívny právny akt. A aké bude mať konsekvencie následne, to sa uvidí a samozrejme budú do toho zasahovať v zmysle zákona príslušné kompetentné orgány. Ďakujem pekne. Ďakujem. Prosím o navrhovanej komisii